V piatok 10. novembra sa v Banickej expozícii hovorilo o Nepále a horolezectve. Konala sa tu verejná prezentácia Pavla Virága, ktorý pochádza z českého mesta Stráž pod Ralskem. Pavel je bývalý baník, ale aj vášnivý cestovateľ a horolezec. Porozprával o svojom poslednom tripe v Nepále a kráľovstve Mustang. Kráľovstvo Mustang, v domorodom jazyku kráľovstvo Lo, je málo známa časť Nepálu, ktorá bola od roku 1951 pre cudzincov úplne uzavretá. Pútavé a zaujímavé rozprávanie Pavla trvalo takmer 4 hodiny a stále bolo o čom rozprávať.